Pozdravujem všetkých divákov televízie OTV a všetkých sledovateľov a fanúšikov Mareka Šovna, ktorého v túto chvíľu vítam takto na diaľku. Pozdravujem aj teba, Marek. Ahoj, Lenka, a taktiež pozdravujem všetkých fanúšikov tiež TV OTV, mojich fanúšikov. A na začiatok by som chcel pogratulovať novému prezidentovi Slovenskej republiky Petrovi Pellegrinimu. A taktiež by som sa poďakovať všetkým voličom, ktorí prišli voliť, pretože účasť 61% je druhá najvyššia v histórii Slovenska a prišli dať hlas slovenskému kandidátovi, našemu Petrovi Pellegrinimu. Marek, a týmto spôsobom si otvoril prvú tému. Novým prezidentom Slovenskej republiky bude Peter Pellegrini. Rozhodli o tom včera občania. Obidve tábory, či už zo strany Petra Pellegriniho, alebo aj zo strany Ivana Korčoka, do poslednej chvíle verili, že práve ich kandidát zvíťazí. Napokon s výraznou väčšinou vyhral pán Pellegrini. Sledoval si určite celý ten volebný deň, ale aj volebnú noc, ako to všetko prebiehalo. Sledoval si určite aj tie vyjadrenia politikov z oboch táborov. Ako to hodnotíš? Predpokladám, že si spokojný s výsledkom. Tak s výsledkom, tak ako aj 1,4 milióna občanov Slovenskej republiky, som veľmi, veľmi spokojný. A ja som to, by som to skôr povedal tak, že tie dva tábory v jednom tábore, v Sorošovom kandidátovi Ivanovi Korčokovi, tam si boli pomaly už istí s tým, že sa stane Ivan Korčok prezidentom Slovenskej republiky, kdežto u Petra Pellegriniho celý čas bola taká skromnosť, že stále nedúfala v to, ako môžu tieto výsledky padnúť, proste bol realista. Když to skutočne Ivan Korčok po tom prvom kole prezidentských volieb sa cítil ako prezident Slovenskej republiky, čo dával jasne najavo. Takže Ivan Korčok týmto pádom dostal riadnu facku od všetkých Slovákov. A ako som spomínal, pohyboval sa po celom Slovensku a tvaril sa ako prezident Slovenskej republiky, ale Slováci mu ukazovali tam, kam patrí. My sme sa už to minulý týždeň rozprávali. A nepomohla mu ani pomoc médií. Mal tam obrovskú pomoc médií. Videli sme, či už to boli duely s Petrom Pellegrini, v ktorom mimochodom vyhral 5-0, aspoň podľa môjho názoru. V každom dueli nad ním zvíťazil Peter Pellegrini. Ale tí moderátori, napríklad aj RTVS, ktorí mali byť neobjektívni, respektíve mali byť objektívni a boli neobjektívni, stáli na strane Korčoka, aj tak mu to nepomohlo. Slováci si vybrali mier miesto vojny, čo im kvitujem. Ja som taktiež volil Petra Pellegriniho a do poslednej chvíle som dúfal, že sa stane prezidentom Slovenskej republiky, čo sa aj stalo. Čiže ja som sa zobudil do slnečného rána. Ako rozprávam, je to 2-0 už. Ďalšiu bitku sme vyhrali nad týmto liberálnym, nazvime to fašizmom. Ale vojna zďaleka neskončila, pretože oni budú zákerní a toto, že ich kandidát, doslova do písmena Sorošov kandidát, ktorého si vybrali v júni minulý rok na Globseku, kde sa zúčastnil aj Alexander Soroš. A od tej doby, ak ste si všimli, priatelia, nosí Korčok tie tzv. Ja to volám Sorošovky, tak im to nepomohlo a budú skúšať niečo nové. Či už to budú protesty v uliciach, či už to budú rôzne zákernosti v Európskej únii, ešte budú mať možnosť niekoľko mesiacov tam niečo vykonať proti Slovenskej republike. Videli sme to, pán Hojsík pravidelne chodia kýdať do tejto Európskej únii, na Európsku radu, do Európskej komisie. Ale je na čase to, myslím, že v júni budú tieto voľby, to zmeniť a poslať ich taktiež 3-0. Obidvaja kandidáti mali včera aj svoj povolebný prejav. Mňa trochu zaskočil povolebný prejav pána Ivana Korčoka, v ktorom uviedol, že nikdy nezabudne na to, ako sa z neho urobil vojnový štvač. Zachytil si toto vyjadrenie, na koho konkrétne myslel? Tak toto vyjadrenie myslel na všetkých tých, ktorí ho nazývali vojnovým štváčom. A ja si myslím, priatelia, že včera Ivan Korčok práve v tej chvíli ukázal svoju pravú tvár. Jeho tvár je nenávisť, zloba a hnev. A včera sa to dalo z jeho očí vyčítať, z jeho mimiky tváre vyčítať, že on tým pádom, že vlastne si musel svoj prejav, kde už mal pomaly spravený prezidentský prejav, prerobiť na tzv. Plačovku, tak ho to veľmi vytočilo a emócie dal von a včera sa ukázal Ivan Korčok presne taký, aký sme ho my celý čas tvrdili, že je.
vojnový štváč, zákerný, podlý a nedokáže zniesť prehru. Pretože on túto prehru totálne nezniesol. Nezniesol to, neuniesol to. Videli sme to v jeho volebnom štábe, v jeho, tej, nazvime to, volebnej, kde prišiel. V tej chvíli si ešte stále myslel, že je prezident. A potom, keď ste si všímali, ja som to pozeral, sledoval som celé toto tam zoskupenie, už okolo takej 20. o pol 12. už keď bolo isté, že bude prezidentom Peter Pellegrini, tak začali tam opúšťať, húfne začali opúšťať títo ľudia, jeho volebný štáb a už vedeli, že je prehra, čiže začali krysy opúšťať, potápajúc sa, hoď. Hovorím, budeme to mať pestré a táto rovnováha, vodováha, čo ja viem, čo to chcelo byť v našej vláde, tak budú určite niečo vymýšľať z opozície a budú sa silou mocou snažiť, aby vláda Slovenskej republiky a v dnešnej dobe už aj prezident Slovenskej republiky padli. Ak tak pozerám zahraničné médiá, tak pozeral som nemecké médiá, anglické médiá, Spojené štáty americké, Spojené štáty americké, New York Times, a všetci vyplakávajú nejakú takú sprostosť, že Peter Pellegrini je ruský. Ja som nepočul za celé tie mesiace, že by bol Peter Pellegrini nejaký proruský. Skôr si išiel tou retorikou, že treba hájiť hlavne slovenské záujmy a chce byť prozápadný. Čiže ja nevidím to v Európskej únii, keď poviete, že nechcete dodávať zbrane, že chcete mierové riešenie, tak ste za prezidenta Putina. Toto absolútne nedáva zmysel, ale áno, vieme veľmi dobre, že celá Európa sa snaží v týchto chvíľach vieskalovať napätie voči Ruskej federácii, či už je to Polsko, či už je to Nemecko. A bude to ešte pestré a som rád, skutočne som rád, že máme na Slovensku prezidenta Petra Pellegriniho. Marek, ako hovoríš, nebol prekvapený iba Ivan Korčok z toho výsledku, ale aj predstavitelia jednotlivých opozičných strán, ktoré ho podporovali. Čo myslíš, čo bude teraz nasledovať? Šťastne si to už načrtol, ale akým smerom myslíš si, že teraz pôjdu? Vsádzajú teraz na tie eurovoľby, alebo ešte medzi tým niečo plánujú? Určite budú nejaké protesty v uliciach, vsádzajú najasne na tie eurovoľby, že to musia vyhrať. A pri tomto stave, kde ozaj je to 46, respektíve, kde je to natesno, tak pravdepodobne budú mať nejaké zoskupenie v tom Európskom parlamente. Ale podľa toho, čo vidím, tak koaličia a koaličné strany by to mali jasne vyhrať. Na odľahčenie pravdepodobne zajtra navštíví obrovské množstvo ľudí psychiatra, pretože to nedávajú. Ja vidím, čo robia fanúšikovia Ivana Korčoka na sociálnych sieťach. Mne dneska došli 4 výhražné správy, že ja môžem za to, že sa stal Peter Pellegrini prezidentom Slovenskej republiky a podobné veci. A že si ma nájdu. Čiže hovorím, v prvom rade teraz nejaký týždeň, dva to budú rozdýchavať, budú si lízať svoje rany, ale potom určite nejakým štýlom sa budú snažiť zaútočiť. A je mi veľmi zábavné, že nepomohlo ani vláčik, liberáčik, ktorý priniesol pán Mach, zaplatil študentom cestu sem. Študenti odvolili, naspäť so smutkom môžu ísť a zaplatiť si tých 25 eur. A je to celkom zaujímavá táto situácia. Proste na Ivanovej strane, Ivana Korčoka strane, stáli snáď skoro všetci. Na opozičnej strane sme stáli, teda na koaličnej strane, na Petra Pellegriniho kandidáta sme stáli prevažne my, alternatíve médiá, ako si Tylenka, TVOTV, Infovojna. Ja, občas som možno niečo pomohol, Dani Kolár, ten takisto niečo pomohol, Mimi Šramová a ďalšie tieto alternatívne médiá, ktoré v dnešnej dobe máme vyšší dosah, ako majú tie mienkotvorné médiá, čo chcem úplne aj teba pochváliť za to, že robíš svoju robotu dobre a takto sa to robí do psej matere. Ďakujem pekne, Marek. Marek, občania sa včera spojili, ako vravíš, a svoje včera urobili. Teraz je na rade pán Peter Pellegrini, či bude počas svojho prezidentského mandátu plniť to, čo sľúbil. Držíme palce, aby bol prezident, ktorý bude hájiť slovenské záujmy. Prejdeme na ďalšiu tému. Eštokovo ministerstvo v spore s Čurilovcami vedie 7-0 v prospech ministerstva vnútra Slovenskej republiky. Vyšetrovateľ Mašín sa podľa súdu nebude môcť vrátiť do práce. Tento týždeň o tom informoval samotný minister
minister Matúš Šutaj Eštok. Konkrétne uviedol, že Krajský súd v Bratislave zvrátil rozhodnutie Mestského súdu Bratislava 4. To vyzerá ako na poriadny debakel pre Čurilovcov. Tak minister vnútra Matúš Šutaj Eštok je rozumný človek a keď prišiel na ministerstvo vnútra, tak v prvom rade tam prišiel spraviť poriadky s tzv. Čurilovskou mafiou. Všetci veľmi dobre vieme, čo táto čurilovská mafia robila. Zákony boli pre ňu absolútne nič, robili si srandu. Chceli nakopať vyšetrovateľku vtedajšej inšpekcie, pani Santusovú do áno tam. Chceli jej podpaliť auto. Nikoho to nám nezaujímalo. A keď si mi spravil poriadok, pretože oni skutočne porušovali zákon, oni skutočne išli na, nie na hraniciach medze zákona, ale oni tieto hranice prekročili ďaleko, ďaleko viac. Ja tam evidujem niekoľko trestných oznámení za zneužitie pravomoci verejného činiteľa, ktoré sú pravdepodobne v týchto chvíľach už konečne aj šetrené. Áno, síce trvá to trošku dlhšie. Niektorí Slováci sú nešťastní z toho, že tento právny štát, ktorý nám tu oni likvidovali, nič sa nerobí a oni čakali Slováci, že to bude hneď riešené. Len tu treba dať zapravdu Matúšovi Šutajovi Eštokovi a ministerstvu vnútra, že treba mať jasné dôkazy na tie špinavosti, ktoré robila predchádzajúca vláda. A nesmieme mať krvavé oči, ako mal Igor Matovič s Danielom Lipšicom, ktorí si robili, čo chceli. A výsledok je v týchto chvíľach presne taký, ako rozprával Matúš Šutaj Eštok, 7-0. Ale Lenka, ak si všimla, žiadne média túto skutočnosť, že už je to 7-0 pre ministerstvo vnútra, absolútne nedávali. Keď sa robili začiatočné protesty, tak všetci si pamätáme, že boli aj za týchto Čurilovcov. Vyzbieralo sa, myslím, okolo 150 000 eur pre nich, akože však boli chudačikovia. A dnes tieto médiá mlčia a oni stále dúfajú, že sa jedného dňa znova vrátia. Tak pevne verím to, že tak skoro to tak nebude. Prejdeme na ďalšiu tému. Minister zahraničných vecí a európskych záležitostí Juraj Blanár sa 3. a 4. apríla zúčastnil v bruselskej centrále NATO zasadnutia šéfov diplomácií členských krajín. Rokovalo sa tam nielen o prípravách na júlový summit aliancie vo Washingtone, ale aj o posilňovaní kolektívnej obrany a pomoci pre Ukrajinu. Slovenský minister zahraničia zdôraznil, že NATO sa nesmie stať priamym účastníkom vojnového konfliktu medzi Ruskom a Ukrajinou a tiež potvrdil, že Slovensko podporí plánovaný fond Severoatlantickej aliancie pre Ukrajinu vo výške 100 miliard eur, ale nie v rámci smrtiacich zbraní. Sledoval si určite aj túto udalosť. Ako to hodnotíš? Áno, títo 100 miliard má ísť z hodou okolností pre NATO, nie pre Ukrajinu našťastie. A tie zbrane majú znamenať to, že nemajú byť smrtiace, majú byť skôr obranné alebo niečo podobného. Ja som proti akýmkoľvek dodávkam zbraní na Ukrajinu, pretože všetci veľmi dobre vieme, že Ukrajina je skorumpovaná. Na Ukrajine za od toho 2014. roku do 2022. roku sa diali veci a zverstva, o ktorých si povedzme otvorene Európska únia vedela a mlčala. Nič nespravili, nič nezasiahli. A dnes je stav na Ukrajine taký, že je tam možno 16 000 civilných obetí, alebo 18 000. Ale vojakov padlo na každej strane niekoľko desiatok tisíc. To sa už dá počítať dokonca v 100 alebo 200 000. Na jednej strane a okolo 200 000 na druhej strane. A skutočne tam jediná možnosť je to mierové riešenie. Niekde som postrehol, že už aj Volodymyr Zelenský, ten diktátor, už začína uvažovať o takej veci, že predsa tie ľudské životy sú viac ako nejaké územie. Neviem, či si to postrehla Lenka, že už mal aj takú tému chvíľku. A ja pevne verím v to, že tá vojna na Ukrajine, lebo už to je vojna, už to nie je špeciálna operácia, skončí čím skôr, pretože tak či tak si jedného dňa budú musieť sadnúť za ten mierový stôl. A či to bude za rok, za dva, za tri, záleží len na prezidentovi Putinovi a Zelenskom. Na prezidentovi Putinovi a Spojených štátoch amerických, pretože Zelenský je tam len figurka. Figurka, ktorá v minulosti zastávala Ruskú federáciu. Tie videá po internete kolujú, môžete si to kľudne pozrieť. Ale v dnešnej dobe, čo chcem vlastne týmto povedať, ten spor jedného dňa tak či tak skončí. Buď bude jeden víťaz, ale druhý porazený.
Ale čím skôr, tým lepšie. Ak skončí za 2-3 roky, budú tam ďalšie desiatky, 100 000 mŕtvych a ďalšie krvácanie Európskej únie. Minule som spomínal, že von der Leyenová by mala získať z Ruskej federácie minimálne medailu Červeného kríža, čo je jedna z tých najvyšších medailí Ruskej federácii, pretože sa jej podarilo to, že Vladimír Putin a Ruská federácia bez jedného jediného výstrelu totálne likvidujú Európu. Európa krváca, finančne nemáme peniaze, ale hlavne, že dotujeme túto vojnu. Rada OSN pre ľudské práva schválila rezolúciu odsudzujúcu Izrael za činy v pásme Gazy, ktoré možno prirovnať k etnickým čistkám alebo za použitie hladu ako spôsobu boja. Táto rada tiež vyzýva na zastavenie dodávok zbraní Izraelu a na okamžité prímerie. Dokument podporilo, ak sa nemýlim, 28 krajín, 13 hlasovalo, 13 v podstate sa zdržalo a 6 hlasovalo proti. Prekvapil ťa takýto výsledok hlasovania? Tak všetci veľmi dobre vieme, čo sa deje v pásme Gazy, keď Izrael mal čiastočne právo eliminovať teroristov z Hamasu, ale nie takýmto štýlom. Už to vidia aj Organizácia Spojených národov, kde skutočne to hlasovanie bolo, myslím, 23 alebo 28, ako si spomínala, bolo za túto rezolúciu, pretože tam v tom Izraeli, pardon, v pásme Gazy, to už je pomaly likvidácia tamtoho, likvidácia palestinského obyvateľstva. Na území Palestíny v dnešné tam žili 2 milióny obyvateľov. Už to tam je poloprázdne, ľudoprázdne. A Izrael útočí na nemocnice, útočí na školy, útočí na všelijaké tie utečenecké tábory. A je na čase, aby Organizácia Spojených národov dala presne takúto odpoveď. Vôbec ma neprekvapuje, že Spojené štáty americké a Nemecko bolo proti. Asi vieme veľmi dobre, že títo vojnoví štváči budú podporovať každú vojnu, pretože Spojené štáty na každej jednej jedinej vojne zarobili a Nemecko deto. Čiže ja som za to, aby už konečne aj Európska únia dala k tomu nejaké stanovisko a podľa mňa, keď Európska únia dokázala v priebehu niekoľkých týždňov uvaliť sankcie na Ruskú federáciu, ten prvý či druhý balík sankcií, pardon, štvrtý, tak je povinnosťou Európskej únie v týchto chvíľach uvaliť aj sankcie na Izrael za to, čo pácha v pásme Gazy. Alebo si potom povieme otázku, či idú alebo nejdú rovným metrom. Ostaňme ešte pri Izraeli, ak dovolíš. Začiatkom týždňa, konkrétne 1. apríla, izraelské letectvo zasiahlo budovu iránskeho konzulátu, kde zahynulo 7 vojenských poradcov, z toho boli dvaja generáli a 5 dôstojníci. Iránsky prezident následne na to povedal, Ebrahim Raisi prisľúbil a povedal, že útok na diplomatickú misiu nezostane bez odozvy. Myslím, že to bolo včera náčelník generálneho štábu iránskych ozbrojených síl Mohamed Bagheri uviedol, že Teherán si vyberie ten najvhodnejší čas na to, aby spôsobil čo najväčšie škody Izraelu a dodal, že zodpovednosť za tento čin nesú aj Spojené štáty americké. Média o tom verejne špekulujú, kedy a kde by k tejto odvete mohlo nastať. 9. apríla sa končí Ramadán. To by bol asi taký najskorší možný termín. Alebo čo si myslíš ty? Tak v prvom rade si treba uvedomiť, že Izrael zaútočil na iránske veľvyslanectvo v Sýrii. Mám také dojem, že to bolo v Sýrii. A zaútočil na území cudzieho štátu. To už sa nedá považovať ako teroristický útok. A Irán si to nenechá sám pre seba, pretože eskalácia tohto napätia na tomto Blízkom východe je už taká, že tam stačí krôčik a máme tunak obrovskú vojnu, kdežto na jednej strane Izrael má ešte k tomu aj atomové zbrane a ja som presvedčený o tom, že Izrael v rámci svojho, presvedčenia, by boli schopní tieto jadrové zbrane použiť bez ohľadu na to, aké to bude mať následky. Čiže bojím sa toho, čo sa tam bude diať, pretože Irán si to nenechá.
Irán je, myslím, že rozlohovo väčšia krajina, ako je nejaký Izrael, či už počtom obyvateľov. A určite to nenechajú len tak. Možno to spravia, určite to nespravia počas Ramadánu, pretože Ramadán je pre moslimov obrovský, nazvieme to, sviatok, kde by počas tohto Ramadánu sa nemali diať takéto zverstva vojny. Ale myslím, že po Ramadáne to Izrael pekne spočítajú. Marek, takto plynulo sme došli k udalostiam, ktoré sú naplánované na budúci týždeň. Vo štvrtok 11. apríla sa bude Európsky parlament zaoberať Slovenskom. Dôvodom je právny štát a sloboda médií na Slovensku. Poslanci Európskeho parlamentu sa chcú vo štvrtok opýtať Rady a Komisie, ako chcú riešiť reformné návrhy vlády Roberta Fica. Riešiť sa má nielen zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry, ale aj Slovenská televízia RTVS. Predpokladám, že to bude sledovať. Tak samozrejme, že to bude sledovať. Som na to pripravený, pretože sa divím, že Európska rada a Európska únia nejdú rozhodovať napríklad o tom, čo sa stalo v Poľsku, kde do poľskej televízie nabehlo ozbrojené komando a vyhádzalo reportérov. Ale už sme si stihli zvyknúť za tieto posledné roky, čo tu máme, že keď budete pritakávať Bruselu, môžete vraždiť, môžete zabíjať, môžete čokoľvek, môžete rabovať, len musíte poslúchať Brusel. A tak sa to dialo za vlády psychopata Igora Matoviča. 3,5 roka nám tu nak vyvádzala tá čurilovská mafia, ktorú sme už dneska spomínali na čele s Danielom Lipšicom. Zatvárali ľudí len na základe toho, na základe tvrdenia jedného kajúcnika. Skutky mali nové heslo. Skutok si vymyslíme. Ak nebol nejaký trestný čin, oni si ho dokonale vymysleli, napísali úradné záznamy a na druhý deň vykopli niekomu dvere. Tibor Gašpar bol toho jasným príkladom. A dnes Európska únia, pretože Slovenská republika, vláda Slovenskej republiky neskáče tak, ako Brusel píska, tak si myslia, že na Slovensku nie je právny štát. Žiaľ, musím ich upozorniť, práve v týchto chvíľach nastáva na Slovensku právny štát a aj vidíme to aj u Matúša Šuta Eštoka, padni komu padni, je v týchto chvíľach opodstatnené. A my, táto vláda nezatvára opozíciu len taký fúkot. Ak ju bude zatvárať, bude ju zatvárať len na základe toho, čo všetko spáchala v minulosti. A ako hovorím, tá RTVS je niečo strašné. Ja pripravujem samostatnú reláciu o tejto RTVS, kde za účinkovania riaditeľa RTVS pána Machaja sa táto spoločnosť dostala do takých obrovských, ja by som to ani nenazval, problémov, ale tie zbytočné a predražené nákupy, ktoré sa tam diali posledné 2 roky v RTVS, tak určite budú musieť riešiť aj orgány činné v trestnom konaní. A pevne verím v to, že tak ako premiér Robert Fico stále tvrdí, právny štát si nedáme a už nesmieme pripustiť to, aby sme ho na Slovensku nemali. Marek, ak dovolíš, ešte jednu vec by som dala do pozornosti, ktorá bude na budúci týždeň. Generálny tajomník NATO Jens Stoltenberg a fínsky prezident sa v utorok 9. apríla stretnú v sídle aliancie v Bruseli. Očakáva sa, že budú diskutovať nielen o vzťahoch po prvom roku členstva Fínska v NATO, ale aj o aktuálnych otázkach obrany a bezpečnosti. A práve pri tej obrane a bezpečnosti by som sa na chvíľu pristavila. Podľa ruského veľvyslanca vo Fínsku Pavla Kuznecova sa rusko-fínska hranica stala po vstupe Helsing do NATO oblasťou potenciálnej eskalácie napätia medzi týmito dvoma krajinami. Uviedol tiež, že reakcia Ruska na prípadné rozmiestnenie veliteľských štruktúr NATO vo Fínsku nemusí byť nevyhnutne symetrická. Ako to podľa teba myslel a čo sa tam vlastne chystá? Tak tým, že Fínsko sa dostalo do NATO, už tam rok v NATO myslím, tak sa rozšírila o ďalšiu krajinu táto spoločnosť. Ja tomu stále hovorím teroristická organizácia, pretože NATO po páde Sovietskeho zväzu sa mala automaticky rozpadnúť, pretože už tu nebola hrozba. Rusi na Sovietsky zväz neohrozoval Európu ani nič podobné. Ale oni potrebujú stále mať nejaký vojnový konflikt na to. A poviem to iba takto. Ruská federácia už určite rozmiestnila niekoľko desiatok, stoviek jadrových rakiet v blízkosti fínskych hraníc a
netreba vyvolať ďalšiu eskaláciu napätia ako oni. Čiže Fínsko si je dobre vedomé toho, že vstupom do NATO sa stali tzv. Bránou do pekla. Marek, veľmi pekne ti ďakujem v túto chvíľu za dnešné zhodnotenie minulého týždňa, vrátane prezidentských volieb. Budeme sledovať tie plánované udalosti, o ktorých sme pred chvíľou rozprávali, ale aj mnohé ďalšie, ktoré sú ešte naplánované, ktoré sme už žiaľ dneska nestihli spomenúť. Ďakujem ti ešte raz. Maj sa pekne. Pekný deň ti prajem a taktiež všetkým sledovateľom TVO TV a môjim pekný deň prajem. Pekný deň všetkým.